Máte radi rozprávky? Áno. Tak to je dobre, pretože ja vám dnes jednu porozprávam, zaspievam a celkom určite zahrám. Kde bolo, tam bolo, v jednom meste žil raz stolár so svojou ženou. Ale my tu žiadneho stolára nemáme. My si musíme vyrobiť. Môže byť toto stolár? Máš pravdu. A toto? Nie. No. Trošičku by sa to začalo podobať na niečo, že? Tak my tomu pomôžeme. A takto? Tak je to lepšie, že? Momentík. Cvak. A my z toho spravíme? Klobu. A je to stolár? Áno, je to stolár. Takže v našom meste žil stolár svojou ženou. Ach, muž môj, a keby to tu bolo veselé a krásne, keby bolo počuť detský žabot. Tak veľmi túžim po dieťatku. Ach, nesmúť, žena moja, nesmúť. Viem, čo ťa trápi. Spracovať do mojej stolárskej dielne. Čaká ma veľa práce. A ty mi zatiaľ prosím na dobrý obed. A stolár išiel pracovať do svojej stolárskej dielne. Pozrime sa, čo tu všetko mám. Piliny, drievka, trošku neporiadku. Ozaj, deti, čo myslíte, čo sa vyrába v takej stolárskej dielni? Viete? Stoličky, výborne. A čo ešte? A ešte? Skriňa. Aj hračky? Že? Taký koník húfací, alebo autičko drevené. A čo to ešte, čo tam ešte môže byť? Lietadlo, aj lietadlo. A môžu byť tam aj hudobné nástroje? Môžu sa tam vyrábať aj hudobné nástroje? Áno! Nie? A my poznáme z dreva, nie? Kto pozná nejaký hudobný nástroj z dreva? Píšťalka, husličky, gitara, klavír, takže drevené hudobné nástroje. Čiže v stolárskej dielni sa vyrábajú všetky veci, čo sú z dreva. A náš stolár, ten sa už nemohol pozerať na smutok svojej ženy. Vzal lipové folienko a začal strúhať. Ukáž sa. Zienka za krátko.
môj premilý, tie hrievka ožili, veď tie dve kolienka sú živé kolienka. Mužík môj premilý, my sme sa dožili, raduj sa ženička, vy máte synáčka. Polienko. A ešte poznáte chlapčenské mená? Adam. A ešte? Kubo? Sámko. Radko. A ešte? A dievčatka? Aké poznáte dievčenské mená? Gabika? Anička. Tina. Romana. Maria. Všelijaké mená. A naša mamička sa rozhodla takto. Vždy som chcela mať synčeka. A ja mu dám meno Janko. A keďže ho môj muž vyrezal z dreva, bude sa volať Janko Polienko. A ja mu budem spievať uspávať. Janko Polienko rástol v radosti svojich rodičov. Rástol, až bol z neho špárny, veľký hlap. Mama, tato, už som veľký, odteraz sa o všetko budem starať ja sám. Vy si sadnite, nič nerobte a odpočívajte, povedal Janko. Ach, synče, veru sme už starí a unavení. Dobre nám padne tvoja pomoc, povedala mama. Ej, synček, dobre sme si ťa vychovali, ale dávaj si vo svete pozor, povedal otec. A Janko, Polienko, sa rozhodol, že bude svojim rodičom pomáhať tak, že bude chodiť na more loviť ryby. A tak si musel urobiť čo? Udicu, ale hlavne loď. Áno, išiel do otcovej stolárskej dielni a urobil si loďku. Takže základ by sme mali, ale ešte niečo k tomu, že? Aha. Udica? No, Tak s prižmúrením jedného oka, ale to bude na niečo iné. Počkaj. Plachta, to ešte len stožiar na plachtu. Áno, plachta. Kde je? Tu je naša plachta. Loďku máme, plachtu máme, polienka máme, údicu máme. Viete, čo nemáme? More. More nemáme. A my si ho urobíme. Krásne. Aké vlny, rozvlnené more. Tak, máme aj more. Nemáme zas ryby. My zas nemáme ryby. Poznáte nejaké morské ryby? Žralo. Niečo jemnejšie, veľryba, no tak ona je väčšia, ale tá je jemnejšia. A ešte niečo poznáte? Ako? Morská ryba? No vidíš, už som zasa o niečo pozrejšia. Delfín. A ešte sardinka. A pomohli by ste Jankovi nachytať ryby? Potrebujem 4 odvážne deti, ktoré by pomohli Jankovi nachytať ryby. Chce mi niekto pomôcť? Nech sa páči. A ešte nejaká rybička. No poď aj ty. Poď aj šup od vlny. 1, 2, 3, 4, 5, no tak spravíme nejaké navyše, poď. Hej, počkaj, ešte budeš mať šancu. 1, 2, 3, 4, 5, a tu sa to?
Gabika Rybka, páči sa. A ty sa voláš? Veďko Rybka. A ty? Radko Rybka. Martinka Rybka a slečna, neboj sa, niečo mi v stolárskej dielni, nie je problém. Pozri sa, ty sa voláš? Lea. Lea Rybka. Takže rybky, ako skáču v mori rybky? Že? Asi tak. Abo, ukážte mi, ako myslíte? Aj tak. A ako sa rozprávajú? Výborné. Tak poďme do mora. A robíme bl, bl, bl. A skáčeme. Lebo my ideme breloť. Jan po polienko naskočil na plachetnicu. Aha, veď my ešte potrebujeme vietor. Ja vás poprosím, ostatné deti, keby ste takto fúkali, aby sme mali vetrík. Ďakujem. A už ideme na more. Vybral sa Janko na more a zbadal úžasné miesto. Tak, tu by to mohlo byť. Rybky skáčeme nad hladinu trošičku. Tak, hodil udicu a čakal. Čakal. No rybky, spolupracujme. Šup, šup. No, počkaj. Nič, nevadí. Ešte raz skúsim. Šup. Udica teda. To je taká jedna rybka, ty ju máš. No, ale taký háč. Toto je, tam je očko. Ty držíš v prštiku také očko. No, aby to nespadá, no. A Janko lovil ryby. Aj to tam. Taká živá rybka. Toto pozri sa, pomôžeš mi? Prosím, tuto. Skúsim ešte raz. A tu budeš dať už sem na tento háčik. No, ty si pohľadal. A Janko sa môže rýchlo pobrať za svojou mamičkou, ktorá mu urobí výbornú rybaciu polievku. A našim rybám zatlieskame, lebo ste boli perfektní. Robila jeho mamička. Tak ako všetky mamičky, nosievala mu na breh obed. A spievala mu pritom jeho obľúbenú uspávanku. Ježibaba, že? Tak, duch, aj duch. Princ je hladná posa. A pozrieme sa, čo bude v našom príbehu. Záporná posa. Uvidíme, čo to bude. Tak. Že či na to prídete, čo to je?